Zprávy televízie Severka. Druhý júlový týždeň je už tradičně na Žilinskej univerzite v Žiline spojený s detskou univerzitou. Žilinská univerzita je prvou školou, ktorá začala robiť detskú univerzitu. V tom čase to inicioval pán dekan Michalík, ktorý bol dekanom elektrotechnickej fakulty, s pánom docentom Hockickom, ktorý bol vtedy pracovníkom katedry fyziky. Teraz je to už 12. ročník a tí, ktorí tu boli pred 12 rokmi, možno, že už teraz niektorí aj končia vysoké školy. Pre budúcich bakalárikov a inžinierikov je pripravený týždeň nabitý novými informáciami, ale aj zábavnými aktivitami. Čo sa týka prihlasovania, tak spúšťali sme ho 1. apríla o 9. hodine a rodičia čakali na to, že kedy to celé vypukne. A môžem povedať, že záujem je extrémne veľký, pretože po 5 minútach sme museli stopnúť kurz bakalárik, keďže bol už naplnený. A do 10 minút sa naplnil aj kurz inžinierik. Radi sme, že majú záujem ľudia prísť na Žilinskú detskú univerzitu a myslím si, že to aj svedčí o tom, že snáď sa snažíme robiť s tou verejnosťou to, aby sa trošku popularizovali aj tie technické odbory. Žilinskej detskej univerzity sa zúčastňujú žiaci vo veku 8 až 12 rokov. Sú pripravené prednášky a cvičenia zhruba pre tých bakalárikov 18 prednášok, pre inžinierikov zhruba 15 prednášok celého tematického celku týkajúceho sa techniky prírodných vied. To znamená, že je to zamerané na popularizáciu prírodných a technických vied. Na štúdium sa teší všetkých 150 prihlásených detí. Aby som sa naučil niečo, aby som napríklad aj tie kabliky, čo ma zaujímajú a také veci. Ako sa robí, prečo vznikla pošta? Naučím sa veľa nových vecí, dúfam, že niečo skúmať, pôjdeme na letisko a ešte dúfam, že budeme robiť všelijaké pokusy. Myslím, že sa tu učím, ako veci fungujú. Študenti budú mať vytvorený aj priestor na diskusiu a doplňujúce otázky. Ľahšie si tak budú môcť vytvoriť dokonalú predstavu o prednášanej problematike. Na zabezpečovaní detskej univerzity sa podieľajú prakticky všetky fakulty tejto univerzity už v súčasnosti. Čiže sa to stalo naozaj univerzitnou záležitosťou a som veľmi rád, že to robíme v spolupráci s mestom Žilina, pretože vlastne aj preto sa tá detská univerzita volá Žilinská detská univerzita. O 2 týždne sa na Žilinskej univerzite otvorí Automobilová akadémia Junior, ktorá je určená pre 13-14 ročných žiakov a ktorú Žilinská univerzita pripravila v spolupráci so Zväzom automobilového priemyslu. V 7-8 ročníku základnej školy sa vlastne oni rozhodujú, čo budú robiť ďalej, či ísť v nejakom všeobecnom vzdelávaní ďalej na gymnáziách, alebo na stredné priemyselné školy, alebo odborné školy. A to je cieľom ukázať, že aj v tej technike je budúcnosť a že dá sa tam presadiť a že nie je to až tak ťažké, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Štúdium na Žilinskej detskej univerzite je ukončené promóciou za prítomnosti rodičov a príbuzných, na ktorej dekan elektrotechnickej fakulty malým študentom odovzdá diplomy a prizná titul bakalárik alebo inžinierik. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.